Naša škola na budúci rok bude mať 75. výročie. Dnes sme stredná odborná škola technická, ktorá má štatút strednej školy a je orientovaná, zameraná technické odbory v stavebníctve a v inom priemysle. Sme škola, ktorá vyučuje cez 1000 žiakov. Dnes, k dnešnému dňu máme okolo 960 žiakov. Náš absolvent je prispôsobený na nové technológie a na nové materiály. My nemôžeme zaspať dobu, firmy idú dopredu a my budeme len tú starou metodou vyučovať a so starými materiálmi. Nie, my sme škola, ktorá je moderná, máme veľmi dobrú spoluprácu s firmami, od firiem získavame vedomosti, máme tu Centrum odborného vzdelávania a prípravy a toto nás hodnotí ako modernú školu pre odbory stavebno-technické. Sme napojení na firmy a tí žiaci odchádzajú do firiem a tam sa získavajú odborné vedomosti a zručnosti. Tam sa rozvíjajú odborne, pretože firmy majú nové technológie, nové materiály a my s týmito firmami spolupracujeme a tí žiaci, ktorí sa uplatnia a splnia podmienky tejto firmy, ostávajú vo firmách. Čiže to je náš cieľ a náš zámer a my ináč ani tú našu výchovno vzdelávacú prácu robiť nebudeme. Čiže škola, firma a zamestnávateľ, aby sme ponúkli každému žiakovi prácu. V prvom, druhom ročníku sme preberali hlavne tie strojnícke veci ohľadom motorov, karosérie aut. A teraz v ročníku sme začali preberať aj hasičské automobily. Odbor zahŕňa predmety ako sú požiarna technika a požiarna taktika a prevencia. Najviac sa mi páči hodiny, kde nás chodia učiť skutoční hasiči a potom pomimo školské aktivity ako hasičský krúžok, kde tiež trénujeme hasičské útoky. Praktická časť sa vykonáva na jednotlivých hasičských staniciach, či už v Košickom alebo Prešovskom kraji, kde sa žiaci oboznámia s tou konkrétnou technikou, a uvidia tú techniku, vyskúšajú si to príslušenstvo, to prípadne hydraulické naradie, a jednotlivé záchranné vankúše, elektrocentrály. Nachádza sa tu cisternová automobilová striekačka, nachádza sa tu takisto plošina a nachádza sa tu pomocné príslušenstvo, či už hydraulické naradie, vzduchové vankúše, autonómne dýchacie prístroje. Najviac sa mi páčia predmety so skutočnými hasičmi a po škole aktivity, ako máme tu na škole, hasičský krúžok. Po ukončení štúdia môžu žiaci pokračovať v štúdiu na vysokej škole, buď v Košiciach, v Žiline, v Zvolene alebo v Českej republike. Prípadne môžu pracovať ako príslušníci hasičského záchranného zboru, v ozbrojených silách, kde sa takisto nachádzajú hasiči, alebo ako mechanici hasičskej techniky. Spolka triedy by chcela ísť na vysokú, pokračovať ďalej v štúdiu o hasičstve a chcela by sa stať aj členmi hasičského zboru.
Odbor technik vodár vodohospodár, vlastne je to študijný odbor, ktorý vznikol na základe požiadaviek trhu. No a na našej škole vlastne v spolupráci s tou Východoslovenskou vodárenskou spoločnosťou sa snažíme či už po teoretickej stránke, alebo aj po praktickej stránke naučiť týchto žiakov to, čo vlastne budú potrebovať pri výkone svojho povolania. Tak to je veľmi zaujímavý odbor, lebo voda bola, bude aj je. Preto som si ho hlavne vybral, že je to aj dobré zamestnanie, stále zamestnanie, lebo voda bude vždy. Vysvetľujeme vlastne, že voda je nevyhnutná pre ľudský život, či už je to odborník, alebo či už je to laik. Každý túto vodu potrebuje. Je potrebné o túto vodu sa starať a zabezpečovať dostatočné množstvo vody pre každého jedného človeka na tejto planéte. Čiže vlastne oni sa učia o tom, ako tú vodu odkiaľ získavať, potom akým spôsobom ju upravovať, na akú kvalitu, akým spôsobom ju dopravovať, vlastne v čom spočíva celá tá doprava tej vody. A samozrejme, technici vodári, vodohospodári sa nezaoberajú len vodou ako takou, čistou, ale vlastne tá spotrebovaná voda alebo použitá voda sa potom musí nejakým ekologickým spôsobom vrátiť späť do prírody. Absolventi tohto maturitného odboru sa môžu zamestnať hlavne v tej vodárenskej spoločnosti na Slovensku. Môžu pracovať buď ako technicko-administratívni pracovníci, čiže niekde v budovách, v objekte, alebo potom v teréne. Môžu vlastne zabezpečovať stavbu tých vodovodných sietí, zisťujú kvalitu vody, robia v laboratóriách rozbor vody, odstraňujú poruchy, ktoré vznikajú či už na vodovodnej, či na kanalizačnej sieti. Môžu sa zamestnať, čo je dosť také lákavé, hlavne pre dievčatá, čo sa týka dispečingu, čiže monitorovania vôd, hladín vodných tokov, kvality vody vo vodných tokoch. Máme tu prax na škole, ja teraz momentálne praxujem vo firme, vo vodárni. U mňa akože na teplíčke, tam máme vrty a tam chodíme. Mám hneď zamestnanie, akože hneď po škole môžem ísť do firmy tam pracovať. Mechanik stavebno-inštalačných zariadení, alebo ľudovo povedané miskár, je v odbore TZB, čiže technické zariadenie budov. Táto fáza vo výstavbe je srdcom celej budovy, to znamená, po dokončení hlavnej stavby nasleduje technické zariadenie budov, pod ktoré spadá voda, plyn, kúrenie, všetky rozvody k tomu. Títo žiaci vlastne sa zamerajú na montáž kanalizačného potrubia, montáž rozvodu vody, montáž sanity, ústredného vykurovania, taktiež tie nové technológie, ktoré teraz prichádzajú, a to je montáž slnečných kolektorov, montáž tepelných čerpadiel, vzduchotechniky a tak ďalej. Že majú širokú škálu a perspektívu v tomto odbore. No, starší kamaráti, čo tu chodili, tam mi hovorili, že v 4. ročníku pôjdeme do firiem, tam dostaneme dostatočnú prax na ďalšie zamestnanie. To pri vyrobení je tiež dobrá vec, že ako študent nemám niekedy príležitosť si zarobiť, tak aspoň takou formou si môžeme. Môže pracovať ako samostatne zárobková činná osoba, čiže živnostník. Takisto je zručný, ale takisto má všetky základy ako absolvent maturitného ročníka, kde môže viesť svoju firmu sám, samostatne. Ja stále tvrdím, že keď sa zamestná a ostane v tejto profesii, tak môže až do dôchodku. Lebo voda bola, je a bude. Stále sa niečo robí, inštaluje, opravuje a tak ďalej.
Zaujal ma tento odbor kvôli tomu, lebo aj otco je elektrikár a viedol ma k tomu. Začíname prácou s vodičom, najjednoduchšie veci. To preberajú prváci, prvý pôrok, druhý pôrok prvého ročníka. V druhom ročníku sa zameriavame na elektroinštalačné rozvody, ťahanie káblov v stenách, v chráničkách, podhľadoch, čo sa týka zapojenia svetelných obvodov, zasúkových obvodov, na 230 V, na 400 V. Tak na praxi máme kopec vecí, čo doma napríklad oco nemá, takže môžeme robiť s takýmito vecami na praxi. Napríklad merať s elektrickým merákom alebo zapájať rozvodovú skriňu. Tento odbor je zaujímavý tým, že chlapci sú vo vyšších ročníkoch umiestnení vo firmách podľa ich miesta bydliska. No a vlastne tam už sa adaptujú, získavajú odborný rozvoj a potrebné zručnosti pre uplatnenie sa na trhu práce. V 4. a v 3. ročníku pôjdeme do firiem si zarobiť nejaké peniaze. Sme ako jediná škola na východnom Slovensku spustili pilotný projekt v spolupráci s združením Aplia. Aplia je organizácia, ktorá združuje najväčších výrobcov bielej techniky. Ale zatiaľ ich najviac bavilo to fyzické osadzanie, rozoberanie súčiastok, montáž, demontáž, skladba vypínačov, osadzanie súčiastok, respektíve komponentov do rozvodných skriň, samotné funkčné skúšky. Zaujal ma veľmi prístup učiteľov, ako sa k nám správajú, že správajú sa k nám úctou. Učíme sa robiť v Exceli, PowerPointe a rôznych ďalších programoch. Od týchto absolventov je enormný záujem, lebo odborníkov, elektroinštalátérov alebo elektrikárov ako takých je málo. Absolvent tohto odboru je schopný samostatne vykonávať odbornú činnosť v oblasti technických zariadení budov, vrátane elektroinštalácií, ich údržbu, opravu, vykonávať skúšky, demontáž a diagnostiku. Samozrejme aj uvádzať ich do prevádzky. Vieme ich tu naučiť u nás v dielni vlastne veci, ktoré sa týkajú aj montáže teplej a studenej vody. Z tých rúr, ktoré my tu máme k dispozícii, s ktorými pracujeme, sú to rúry plastové, rúry medené a hlinikoplastové, alebo zapojenie aj klimatizačnej jednotky, aj tepelného čerpadla, aj slnečných panelov. Virtuálnu realitu sme skúšali s božiakmi a stavali sme tam strechu a robili sme tam energetické veci, ktoré sme opravovali, diagnostikovali a opravovali vlastne. Má to výhodu v tom, že si to môžeme skúsiť na nepriamo, lebo keby sme to robili v praxi, tak môžeme niečo pokaziť a už sa to asi vrátiť nedá. Naša škola má viac takýchto učební, dielní, v ktorom sú veľa techniky, ktorú si vieme vyskúšať ako na praxi. Keď pôjdeme vo vyšších ročníkoch do firiem, tak to budeme vedieť už, budeme pripravení na to. Žiaci vyšších ročníkov, teda v 3. a 4. ročníku, vykonávajú odborný výcvik v jednotlivých firmách a u zamestnávateľov. A medzi takých hlavných patria teplárne Košice, firma Termostav Mráz a firma Vilseko.